No, konečne vás vidím. Dlho ste boli na praxi. Tak ideme na to. Štvrtáci. Kuštír, daj nastup. Stával dole. Povedal som, Kuštír, hotovo. Žiaci končiť. Za mnou 2 rady zrobiť. Vyrovnajte sa. Jak? Normálne sa vyrovnajte. Spolu. Pozor. Kuštír, ešte raz mi povieš pozor. Tak si sa Priamo dať. Pán učiteľ, žiaci 4. jasy pripravení na hodinu telesnej výchovy v počte 20. Piati cvičiaci a zvyšok je nesvičiaci. Kuštír, čo sú na hodinu telesnej výchovy? Pripravení. 4 roky ťa učím, že na hodinu telesnej výchovy nastupujeme. Nastúpení sú Ešte raz mi povedz počet. 20 a z toho sú iba 6 cvičiaci. No nazdar. Ďakujem za radca. Žiaci. Nazdar. Šimko, nechaj si poznámky. Kušnír, ty keby si tu bol 8 rokov, tak sa nenaučíš 3 vety, 3 povely. No, poprosím si, ideme ďalej. Ospravedlný. Toma, Fabian, Rečina. Ja vám zabudol, prinesem, dajte. Rastio, toto nie je prvýkrát. Dúfam, že je to posledný krát. Zaráď sa. A mne mamka nenapísala, nemala čas nejak, tak som... Ste z domu maľovali? Hej, no. Decku už máš vymaľovanú, teraz dúfam, že ja som mamke si obývačku maľoval. No. Na budúcu ruke nebude, máš ospravedlnené. Zaráď sa. Ďuďu, ty čo? Zajtra pôjdem na kontrolu. Tiež zajtra na kontrolu. Ty si permanentne na kontrole. Trošku začni brať dochádzku do školy vážne. Zaráď sa. Dobrá, učiteľ. Dobré ránko. No vy dvaja, kde ste? Ospravedlňujte nás, že meškáme, ale tak nám meškal vlak. No dobre. No čo je vy dvaja? Kde ste prišli? No tak ako slušal si je prísť ku stolu a povedať, kde som bol, nie? Dobré ráno. Samozrejme, Ondo. A tí dvaja, dobre, zmeškali vlak. Cestujú. A vy dvaja, čo máte do 20 metrov, tak vy dvaja zaspíte. To boli to kolóny na jedálni, na raňajky. Musíš tak stať, aby si stihol sa nareakovať a prísť normálne na vyučovanie. Posledný krát. A zvlášť vás z internátu ospravedlňujem. Jasné? Áno. Zaradte sa. No dobre. Chceli by sme vás poprosiť o odovzdanie triednej knihy, chceme ju zapečatiť. No akurát. Chcete zapečatiť, ale základné veci si neplníte. Vy by ste už chceli, neviem čo, ale ešte ste tu, ešte ste nezmaturovali. Ja vám stále hovorím, už je o 5 minút 12. Na to, aby ste sa prebrali, lebo sa potom bojím, či sa dostaneme k tej maturite. Takže dúfam, že si pochopíte, a keď sa zlepšíte v prospechu v dochádzke, tak potom môžeme rozprávať o zapečati. Teraz v žiadnom prípade. To vám nedáte? No jasné, že nie. Potrebujeme ju. Treba. Nie som spokojný s prístupom, s dochádzkou do školy, ide maturita a vy, štvrtina z vás chýba. Povedal som, nie, najprv chcem prácu, potom môže byť pláca. No dobre, štvrtá. Tak organizačné veci máme za sebou. Cvičiaci do pohybu, necvičiaci vystupte, ukážte mi ospravedlnenky. To nie je možné. To nie je pravda. Ja som požičal bratovi všetko. Tak toto už to nepamätám. Toto ste mi urobili, to nechápem. No to nie je.
vrátil. Ja som stratil otázky. Ty ďoďu, ty čo? Mamka nenapísala. Pred chvíľou platí Meško a teraz umornievaš. Tak to je hroze s vami. Toto neskutočne najhorší ste. Ja už nechcem ani vidieť. Odchod všetci. Ale... No, chvála Bohu. Riedny nám nechce dať knihu. Chce to nejaký plán. Jaký plán? Mal by som nejaké to riešenie. Dobre. Tu, po tej strane. Dobre. Sa tu, po tej strane. Tu po pravej. Tu, po tej. Zdravím, pán kolega. Mám tu problém so vašim žiakom. Neustále vyručuje, ponižuje ma v triede. Ja už nemám na to nervy, proste je to váš žiak, tak ja... Však viete, ak ja som slušný. Ja som nový na tejto škole, tak ja nie som zvyknutý na to. No dobre, vieš čo, Kuštin, poď. Ja som fakt nevyrušoval, to Porozprávame, pretože... Aj k vyučujúcim samozrejme musíš byť slušný, nemôžeš vyskakovať. Takýmto spôsobom nikdy nič neporiešiš. Je to lepšie, keď si slušný. Dáme to. Dobrá, Fero. Konečne zmaturujem. Dávaj, rob. Dávaj, načítaj. Čo? To je svoj notebook. To je svoj notebook. To nie je tam! Notebook. Ježiš. Však čo sa tak som vymenil? Dušan. Čo je? Ja tam sa napíšem, čo je. Tam som boli 2 minúty. Jeden som vymenil. Čaute. Zlý notebook máme. Treba ešte raz, alebo ja neviem proste dať čo vymyslieť. Úplný bút. Nič tam není. Dobre. Čau. Kamaráti, potrebovali by sme sa dostať do tejto školy. Nemá právo vás pustiť, nie ste žiakmi tejto školy. Čo aj ty svojmi? Dobre, hádaj sa. Niečo vyrieši toto? Všetko vyrieši peniaze. Joj, ty bečár. Ale tu po jednej strane, tu, doprava, no, tam. Tak.
talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore. Pán učiteľ, menej celej triedy by sme vás chceli pozvať na našu školovú slávnosť, ktorá sa uskutoční dňa 19. novembra v priestoroch našej školy. A zároveň by sme vás chceli poprosiť o zapečatenie triednej knihy. Ďakujem, chlapci. Dúfam, že postupne dozrievate a to je pred vážnou vašou skúškou dospelosti, maturitnou, taká jedna vážna preverka, či ste už dospeli. Takže ďakujem za pozvanie a dúfam, že všetko prebehne tak, jak si to všetci predstavujú. Was a game, now I can't get you out of my brain. Oh, it's such a shame.